Čo sa týka hereckého obsadenia, tak na tom si nejakým spôsobom tiež sa pričinil, že si aj videl, povedzme, že tento človek by mal toho hrať, tento toho, alebo taká väčšia skupina vás rozhodovala o tom, že kto čo? Tak áno, keď som písal, tak som si aj predstavoval samozrejme ľudí, ktorí by to mohli hrať. A veľký dôraz sme dávali na to, aby sme boli dobrá partia. Pretože byť v kolektíve, ja neviem, 40 dní, aby nevznikla nejaká ponorka, tak tá skladba tých ľudí musí byť precízne vybraná. A musím zatiaľ zaklopať, že máme skvelých ľudí, že sme všetci priatelia, že sa máme radi. A keď sú aj nejaké drobné trenice, tak je to skôr také produktívne. A zatiaľ žiadna ponorka nám tu nevznikla, takže sa veľmi tešíme. Môžete teraz so mnou, ideme zobrať prasiatko a ideme ponúknuť našich hercov, štáb a ľudí. Takže máme sa tu dobre, môžete nám závidieť. Môžete sa povedať, poď. Dobre to vyzerá? Tak, takto si tu žijeme. Áno, bože, ale počkaj, lebo to je Čože? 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 Ukáž? Teraz to dotieklo, je horúce, he? Toto vyzerá, že čúvaj, budeme noc čúvať. Do obeda ešte behala. Hej, ale nie toto do obeda. Pozor. To je zo včera? Áno. Dajte rukavice preč, Ďuri. Ďuri. Toto akože... Takto si žijú zbojníci. Tu máš moja mliečko v hrnku.